Meno. Poďme, máme kameramana z Jojky. Nastupujeme, banda. Dominguez, hej to zádu. Tým. Jojka, poďme do toho. Doktor Suchy. Vási príchod. Maser. Kuchár. Šéf týmu. Zasobovač, alebo jak to u nás vás? Servejúci. A ideme na to! Medzany! Či žlté, či oranžové, či jak žlté, že je dobré. Ani tukle to je. Si to sprivatizoval tu do sebe. Daj to, ja som kvôli tému kúpil, bo to fajné. Suchy, ale bolo by si na to umerať. Čože, mačanka mám. Kde pošol? Tam je. Mezaný gól! Áno. Tým, že je maľučký. To už ja ho pamätám, toho cigančíka z minulého. Berovetka! Toľkaj tu na... Taký maľučký je bardzo. Áno. Ale to je pre nás dobre. Hraj a ideš! Makaj! Daj! Zober mu loptu! Pekne. Výhoda. No ideš! Kurňa ešte. Taká veľká brána, nič piči gola. Dobre! Nedej mu! Igor, dobre! Hej! Ideš! Daj sam! Nie je to tak. Dobre, tak! Na to će Gacek! Boje. Mezany! Boje. Ďakujeme. Ešte raz, pán doktor. Mezany! A Medzano! To každý zná! Každý hodil zápas sebe vyhraje! Máme. No vidíš, tu treba si váriť do... Hore! Co teraz wykurzalasz? Roman, jadaj siali! Medar!
Dobre, chlapci. Vy lepší hrajete, bo staré nemajú rozum. Zgrevia jak nenormálne. Dobre, pekne. Rozum nemá, rozhodca. Ďakujeme. Ďakujem na pleci. What's up? Prečo? Pijem iba hrušku. A iba spíš. Spíš či nespíš? Vstávaj, brat môj. Nech nás spojí. Yo, už viem, čo nás spája. To spíšu, hruška korel rodí sa z východného kraja. Cez dediny, krajiny a mesta je cesta až do Bratislavu, je behy rieky Dunaj, tam, kde voda stúpa, hranice vytvára. Je chuť, je nebezpečná ako žiletka, je ostrá, jemná, je chutná, je moja voľba, originál. Spíš, hruška, stará ľubovná, je to recept, čo poteší, rozvoľní, zohreje, jak daždík do každého počasia, na správnu vlnu naladí, na kvalitu preladí, nikdy sa nezdá, nezradí ťa, nech necháte samého. Gas Familia, vie čo robí, správny recept na správnej lodi, či piatok večer, na to aké party, a či doma pri chrbe, môžem ti poradiť, nenechaj sa odradiť, kúpe, skúšaj mňa, počúvaj. Gas Familia, yo, a originál, spíš, yo.